Obytný karaván. Dneska Pepa a George idú k obytnému karavanu. Ocko, kde je Ocko? On má prekvápko. Ja, to je obytný voz. Dobre, tak poďme. Tento karaván má všetko. Tak. Tento batón funguje ako umývadlo. Tento gombík funguje na televízor. A čo toto tlačítko robí? No, nie som si istý. Možno by sme to nemali stláčať, pokiaľ to nebudeme vedieť. Všetci pripravení? Áno, ideme. Dobre. My ideme na karaván, v našom karaváne. Mapa je nejaká čudná. No, ale tak nechceme sa strátiť. Neboj sa, Pepa, ja som expert v mapách. Čítaní. To je čudné. Asi sme sa strátili. Toto je Granda Dog. Ahoj, sme stratení. Stratení? Máte navigáciu pokazenú? Navigáciu SAT? Máte karaván 300, 200. Tu sa dáva Tak toto je ten gombík. Nejdeme, ale ten karaván rozpráva. Áno, ten Google hlas ti pomôže urobiť, kde pôjdeme. Ahoj, karaván. Ahoj. My ideme na holiday. Dobre, takže idete na normálne, rovno. Ďakujem. Ahoj. My ideme na karaván, v našom karaváne. Nebezpečenstvo. Benzín je malý. Čo je to benzín? To nám pomáha, aby auto išlo. Ale pôjde preč? Nie. Tieto varovania, to sú také, že za chvíľu nám to pomôže. Ojo, išiel preč. Nie. Nebojte sa, mám tu... Ďakujem. Jednoducho to dám do motora a bude hotovo. Čo je? Kde je motor? Zmizol. Motor je preč? Mami šíp. Ahoj, Suzy. Ahoj, Pepa. My ste stratili motor. Stratili motor? Áno, tu bol motor a je kompletne stratený. No, neviem. Iba som bola trošku hlúpa, ale toto vyzerá ako motor. Vyzerá, že ste našla motor. Karaván má motor vzadu. Tak, môžeme ísť ďalej, máme dosť oleja. Ahoj, ďakujeme. Ahoj, Suzy. Už sme tam, karaván. Poďte na ďalšiu kopec. Prišli ste do vášho cieľa. Tak, dorazili sme. Je čas ísť spať. Kde budeme spať? Mominka a ja budeme spať na tejto posteli. A vy dve? Ale veď nás Pozeraj sa. Tento náš malý karaván je ako malý domček náš. Dobrú noc, moje malé.